Prvý ročník zorganizovali v Kráľovom Brode ako čisto jablkový festival. Bolo to v rámci projektu Ovocná cesta južného Slovenska. Potom pridali kačacinu, čo je miestna špecialita, a tretí ročník už začína mať punc výnimočnosti, a nielen v rámci Trnavského kraja. Tá výnimočnosť je nielen v tom, že sa stretávajú profesionáli, ľudia dobrej vôle, ale aj to, že takéto akcie určite pomôžu domácim producentom zvýšiť odbyt. Čo sa týka festivalu, dá sa povedať, že to je také tradične. Zamerali sme sa na to, aby sme podporili miestnych producentov, domácich výrobcov, a z uvedeného dôvodu hlavne ich sme oslovili. Potrebujeme, aby naši producenti potravín, poľnohospodári, potravinári, zeleninári, ovocinári naozaj sa stretávali a prezentovali takto pred širokou verejnosťou svoju produkciu. Chodíme po okolitých dedinách na propagačné výstavy, chceme tým presadiť vlastne drobnochov, aby sa vrátil do pôvodného stavu, jak bola, kedy v každom dome sa chovali sliepky, husy, kačice. Dneska bohužiaľ to už nefunguje, čo už je na veľkú škodu. Druhýkrát som tu, je to veľmi milá akcia, očakávame dobrú náladu, počasie vám na objednávku vyšlo, takže toto môže len dobre dopadnúť. Som tu už po druhý krát, je to pre mňa veľká česť a tešilo by ma, keby sa z tejto akcie stala tradícia. Toto nie je ako obyčajný obecný deň, keď pozvú vystupovať hostí zo zahraničia. Sem zavolajú skupiny zo svojej dediny a z blízkeho okolia. Či už kultúrou, jedlami alebo domácimi zvieratami, je to veľmi dobrá myšlienka, z čoho by sa nielen Matúš Föld, ale aj Žitný ostrov mohol priučiť. Zostáva mi už len gratulovať pánovi starostovi, pánovi Sikorovi a aj každému, kto pracoval na tejto krásnej akcii. Všetkým treba poďakovať, ktorí nám pomohli, najmä mojim kolegyňám, kolegám, ktorí už dlhé mesiace sa na toto pripravujú, a potom posledné dni samozrejme aj fyzickou prácou, lebo jednoducho sa to nedá, a spoluorganizátorov firmy Agrostar, lebo čo sa týka mechanizmov a ľudí, maximálne nasadili všetko, čo sa dalo, aby sme túto akciu úspešne zvládli. Môžeme si to rozšíriť, aj to chceme rozšíriť, a máme také plány, že kým ľudia budú mať záujem o takéto festivály alebo konkrétne o tento jablkový a kačací festival, budeme to organizovať a snažiť sa o to, aby sme poskytli možnosť aj tým pestovateľom, výrobcom, ale aj obyčajným občanom, ktorí môžu sem prísť, pozrieť sa na to aj nakúpiť si veci, keď potrebujú. Chcel by som odkázať všetkým tým, ktorí sú doma na Slovensku, aby kupovali potraviny a produkty od našich ľudí, tí, ktorí tu žijú, tí, ktorí tu pracujú, tí, ktorí tu platia dane.